prichádza ten bod, ktorý sme my nacvičovali už mesiac dozadu. Je to náš program, ktorý dúfam, že sa vám bude páčiť. Ako prvý vystúpia Jakub Fleischhacker a Dominik Madleňák, ktorí nám pripomenú, že aj my sme boli niekedy deti. Zlatá brána otvorená zlatým kľúčom podobrená. Kto do nej vojde, jablčko nájde. Či je ona a či je on, nepustím ťa z brany von. Dobrý deň, pán doktor. Vy ste pán... Mužník. Pán Mužník, tak sadite si, prosím. Ďakujem. Tak vy ste po tej operácii, áno. A cítite sa dobre? Tak celkom skvelo sa cítim. Myslíte, že sú také komplikácie alebo ako? Tak žiadne komplikácie neboli, cítim sa úplne skvelo. Aj ste spokojní s tou veľkosťou, ktorú sme nastavili? Samozrejme, s veľkosťou som totálne spokojný. Čo povedala to žena, keď to uvidela? Manželka bola úplne spokojná, možno sa aj tam trochu nepáčila, tá dĺžka mohla by byť trochu menšia, ale tak celkovo je úplne spokojná. Aha, takže hrúbka je dobrá, ale veľkosť je príliš veľká, no? Hrúbka je dobrá, áno, hrúbka dobrá, ale veľkosť mohla byť trošku menšia. Vy ste ale spokojní, áno? Ja som totálne spokojný. Cítite sa konečne ako muž? No, totálne ako muž. Lebo máte také meno, tak nemôžem povedať. Však ja viem. Tak asi by som mal spraviť takú tú kontrolu. Pozrieť sa na to? Však tak áno, môžete, dovolím. Tak dovolia, tak samozrejme rozprávame sa o nose, bola operácia nosa, ale vyzerá celkom v poriadku, ochopenie je fajn. Môžete ísť domov.
Takže, čo si mal včera na večeru? Štvrtku pice, vlastne 2/4 pice, zmrzlinový pohár, klop limonádu. Dobre. Vidíš, to je história. Vlastne to bola klop limonáda. Dobre. Keď sme už pri tom, mám celkom rád tie veľké ružové kokosové gule. Andrej, snehové gule? Presne, vieš, že sa dajú zohnať? Áno, ale v supermarkete už nie. Majú len 7-Eleven. Ellen, odvezieš ma do 7-Eleven? Nie. No dobre, tak pôjdem pešo. Jay, chceš dať čo? Klop. Je tam? Takže, Luisa Clark. Čo skúmanie, Luisa Clark? Ujde na Louisiany. Správne. Ja som to vedel. Ale striko Charlie sa cinkal ako prvý. Áno, lebo som nacenkaný. Daj mi ďalšiu otázku. Takže, čo v preklade znamená Albertovo tajomstvo? Tajomstvo preliaš? Správne, takže skore 1-1. Ja som si myslel, že to pani díval drogu. Takže, skoro 1-1. Dáme si ďalšiu otázku. Takže, v roku 1812... 1812? Nie, 1813? nechajte ma dokončiť otázku. Takže v roku 1812 bola vojna proti... Proti Britom? Správne, takže skoro je 2-1. Vyhráva Jay. Mne nefunguje ovládač. Vidíš? Jo, funguje. Dobre, ďalšia otázka. Otázky v tomto kole budú náročnejšie a odpovede ešte ťažšie. Pravda. Musíš počkať na otázku. Takže, v Amerike počas revolúcie bolo vyhlásené 3 reformy. Ktoré to boli? Začali sa ľudia sťahovať do miest, zamestnanie sa prenieslo z fariek do tovární a začal sa osídľovať západ. Správne, vidíš, že to vieš. Áno, asi áno. Osídľovanie západu. Správne, vidíš, že to vieš. Dobre. Takže, vidíš, že to vieš? Teraz ťa odprevedem do tvojho pokoja a... Tak teraz si zasúťažíme a príde hra, ktorá je interaktívna a bude sa doplňať slova. Taktiež chcem poprosiť, aby sa do nej zapojili aj profesori, niektorí študenti a ich rodičia. Ahoj, decka! Bože, my sme sa dlho nevideli! Ahoj! Že ahoj! Nič sa nedeje. Bože, a teraz si zahráme si hru? Ticho, ticho. Tá pesnička zatancujeme si, že... Akože interaktívna hra. Dobre, teraz si zahráme pesničku a hru. A teraz zahráme hru na písmenka. Časoviera, to som ja štát. Začala som, dobre. Časoviera začala. Ešte nezačala, teda, když sme začala. To sú debili. A takže, písmenka. A ideme na to. A ideme, že V a A. V a A dva písmenka medzi tým. Že čože môžeme, že V a A. Čo môžem urobiť? Prišla som domov, že V a A. Prišla som domov a rozmýšľam, že čo mi je? Decka mi niečo strašne chýbalo. A jedna záchoda nič, ide sa nájsť a nič. A decka, čo mi chýbalo? No, vy ste mi chýbali. Čo môže byť? Rozmýšľajte, čo môže? V a A. Čo môže byť? V a A. Rozumieme? A teraz interaktívna hra začína. 600, 500, 500. Kto nám dá nejakú otázku? Kto nám vyrieši túto záhadu? Veľká hadanka, že V a A. Kto nám to dá? Mám nejakého počujúceho telefonista, neviem čo, že mu možné.
Telefonista, prosím vás, je to nejaký telefonista režia? Nič, telefonista znova si zaplatím, ale to nevadí. Telefonista, máme nejakú otázku? Dobrý deň. No počúvam, som samé ucho. Koľko ma si vyhral? Viete čo vyhráte? Vyhráme, režia to vyriešila. Vyhráme 50 eur je výhra. Garantovaná výhra 50 eur. Ja viem, keď sa rozstanem, bude to byla? Nie, bude to také jednoduché. Nebude to byla. Máme 50 eur a nebude to výhra. Dáme šancu ďalej, šancu medzi publiku. Čo to bude ďalej? Bože, čo to bude ďalej? Otázky, čakáme otázky. Čo to bude ďalej? No môžeme rešiť, počúvam sa sami ucho. Počúvam som. No počúvam sa sama ucho, počúvam. Vaňa. Vaňa, bože, také jednoduché nie. Nie je to Vaňa. Je to 500 eur. Bolo to 50, ale to by sme ľubujú. 500 eur. A máme ďalšie otázky, nič nepočujem, a znova zhodnocujeme. Aba nehrá, Aba hraj. Bože, hraj Aba. Bože. Chápeš, ale že nikdy taky sme boli. Aba hraj. Dobre, Aba dohrala a teraz znova. 500 eur. Že by vôňa. 500 eur. Voňavku. Vôňa. Šálik si kúpite, že... Povedete, to robíš... Čo bude ďalej? Dobre, ďalšiu otázku. Režia, prosím otázku. Prvá otázku, režia. Nepočuť to, že by vôňa. Nie to voňa, proste také jednoduché. Nie to voňa. Všetci si voňame, predsa nie, keď smrdíme. Či smrdíte, bože, toto je jedno. Máme 500 eur a zvyšujem. A teraz, ako sme začali hru, teraz oficiálne. Stopujem časový. Stop! Neviem, či vidíte, to je jedna obrazok, ak to vidno. Stopa som. Stopa. A máme 500 eur garantovanú výhru. 500 eur. Toľko peniazí. Už deti sa, ja si to užila, neviem ako vy. 500 eur. A teraz všetci rozmýšľate, čo môže byť, že za 500 eur, čo som kúpila. A mám pokyn od režie. A teraz 500 eur na druhú! Toto si nečakali. Toto je garantovaná výhra, ktorú môžete kedykoľvek očakávať. 500 eur, počúvame. Zákazník, nejaký zákazník, ale to keď má voľné časy, ale to sviňačiaci počúvame. 500 eur výhra, 500 eur. Počúvam, nič nepočúvajú, no dobre. Medzi týmto prosím režiu hudba. Nech to vie. Bože, to taká unavená. A čo to pozrieť, že nekom neunavený. Všetci, že... To je môj. 500 eur režia, ako sme na to režia. Ešte na to dobre, výborne, nevidím, ani som nevidela. A znova tam je 500 eur na druhú. To si nevidím, ani týko spínko. 500 eur na druhú. Čo by ste to mali? Škodu, čo 120 diel. Škodu 120 diel. A trikrát, to by ste mali. Dovolal som sa. Áno, počujem, vieš čo hovorí. Počúval som samé ucho aj na druhú. Počúvam. Čo tam je? Je to pes? Nie, bože! Také jednoduché, že ste to nevedeli. Není to pes. Akože by to mohol byť pes a detektívne hry. Počúva pes. Také jednoduché. Teraz. Ide hodina pravdu. Znova, také rozmýšľanie. A máme tu B. A dva písmenka nám chýbajú do A. Aké to je písmenko? Nikto na interaktívnu hru, nikto si nevypla decka. Veď už nebuďme smutné. 800-600, naša hra začína. Veď interaktívna hra, to si trúfa. Režia, nie je tam nikto. Počúval som samé ucho, lebo tu už nikto není. Dovolal som sa. A poďte sa dovolať, ešte nové dovolať, počuješ? No počúval som samé ucho. No počúvam. Sú to vína?
Nie, zle. Dobre. Decka, stopujem hru. Stopa som. Stopa. Poslednú pribehátku. Vy ste uhadli, čo to je. A teraz štart. 5, 4, 3, 2, 1, nič. Vy ste neuhadli. Také jednoduché, že... že keď preježeš na seba, že alebo preježeš jeden marketu, že alebo koľko si zraželi, že také jednoduché, my ste to nepochopili. Decka, no dobre, vy ste mi strašne chýbali, aby som si vás ale to už nedoboli okolnosti, nechápete. Dobre, ideš, tak, máte sa, dohod. V poslednej scénke sa nám ukážu Erika a Dávid, ktorí sú zamilovaní pár a vlastne oni ukážu, že aj mladé páry vedia prať. Sa naprali. Takže ako prvé pripravujeme stavenisko s tým, že pokosíme trávnik. Nakoľko sa na podzemku nachádza jablon, treba ju pozbierať. Ukladáme do vetičiek. Zbierame. Strom nám zavádza stávaní. Musíme ho spíliť. Strom ide preč. Keď máme pripravený podzemok, začíname vykopové práce. Kopeme základy. Základy sú krásne vykopané, miešame betón. Žiadny domiešavač, miešačka. Zalievame základy. Urikujeme. Zašalujeme a začíname stavať múry. Áno, máme postavené celý múr na našom omietku. Pomalične, pekne. Urobíme si placky. Každú omietku treba pekne zapucovať. Pucujeme omietku. A ako to už na Slovensku chodí, vždy po práci dáme siestu.